Častokrát od vás dostaneme otázku, ako správne strihať zázračný živý plod. Pomocou tohto videa vám teraz chceme priblížiť správnu metodiku strihania. Po vysadení rastlinu treba skrátiť asi 10-15 cm nad zemou. Vďaka tomu rastlina zo spiacich púčikov vypustí nové bočné konáre, ktoré bočné konáre znovu treba skrátiť po dosiahnutí asi 20 cm na 10-15 cm. Znovu vypustí bočné konáre, znovu ich skrátite a tento postup zopakujte ešte raz celkom 3 krát po vysadení. Potom už môžete začať váš živý plod strihať do lichobežníkového tvaru pomocou normálnych nožníc na živý plod. Týmto postupom dosiahnete, že váš zázračný živý plod bude pekný, hustý, zo spodu aj z vrchu. Prajeme vám veľa úspechov a veľa radostí zo zázračného živého plodu.